Dobré ránko, želám. Ďakujem vám všetkým, že ste prijali pozvanie na dnešné mimoriadne zvolané rokovanie, alebo teda zasadnutie obecného zastupiteľstva v takom skorom ranom čase, ale pre krátkosť času a rozhodnutie, ktoré musí padnúť dnes, sme si dovolili teda toto zastupiteľstvo zvolať na takú skorú rannú hodinu. Na základe prezenčnej listiny konštatujem, že všetci poslanci sú prítomní, takže dnešné zasadnutie je uznačené spolkné. Dovolte, aby som vám navrhla program, otvorenie zasadnutia, určenie overovateľov zápisnice a zapisovateľa a schválenie programu zasadnutia. Jediný bod, ktorý potrebujeme prerokovať, je schválenie financovania projektu modernizácia prevádzky základnej školy v Hranovnici v rámci výzvy na rekonštrukciu a modernizáciu základných škôl. A záver. Za zapisovateľku určujem pani Marianu Kopačovú a za overovateľov zápisnice inžiniera Jozefa Duhoviča a Jana Bisa. Dovolím si hlasovať k bodu číslo 2 programu, alebo teda najskôr sa spýtam, či má ešte niekto doplňujúci návrh programu. Prepáčte za to, že som to nedala. Ak nie, tak dávam hlasovať. Bude to uznesenie číslo 110 z roku 2023. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje po A overovateľov zápisnice zložení inžinier Duhovič Jan Bis a po B zapisovateľku pani Marianu Kopačovú. Dávam hlasovať. Kto je za? Všetci, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Uznesenie číslo 111 z roku 2023. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schvaľuje program zasadnutia tak, ako bol prednesený. Kto je za? Všetci, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. K bodu číslo 4 dovolte, aby som vás v krátkosti informovala o situácii, ktorá nastala. Na poslednom zastupiteľstve sme schválili sumu spolufinancovania v prípade, že by sme boli úspešní v tomto projekte v sume 240 000, čo by tvorilo 8% z navrhovanej sumy 3 milióny. Dnes je posledný deň na predloženie projektového zámeru a výzvy na ministerstvo. V piatok pred obedom nám prišiel definitívny rozpočet a krycí list všetkých stavebných aktivít, kde sa stavebné náklady vyšplhali do podstatne iných výšok. To znamená, že telocvičňa z DPH, už hovorím, 3 293 000, školská jedálne 528 600, spojovací krčok, to znamená chodba, ktorá bude spájať školu so školskou jedálňou a telocvičňou, tak aby sa dalo prejsť suchou nohou a bezbariérovým prístupom 264 705, multifunkčné ihrisko 232 770, vodovodná prípojka, požiarna nádrž 25 700, kanalizačná prípojka Splašková 9280, dažďová kanalizácia, vodozadržné opatrenie 58 680, prípojka Dobré ráno. Prípojky jedna vo výške pre ostatné objekty v sume 3475 a 1041, čiže spolu 4 418 202. Potom je tam projektová dokumentácia, vysúťažená suma 82 200, stavebný dozor podľa prieskumu trhu 40 000 a vybavenie jedálne vo výške 12 000, vybavenie výdajniek 27 000, kompenzačné pomocky 4 550, polytechnická učebňa 20 000, spolu 64 000. No, čiže tá výsledná suma by bola 4 927 084, suma spolufinancovania obce by bolo tých 8%, 394 166. Takže ja vám v krátkosti poviem také dva pohľady na túto problematiku. Aj keby sme vyhodili z projektu jedáleň a multifunkčné ihrisko, aj tak by suma tých 240 000 nestačila. Keby sme tieto dva objekty vyhodili, tak by sme sa dostali na sumu spolufinancovania 328 993. Takisto na celý tento problém sa môžeme pozerať z dvoch strán. Jedna je suma, ktorú povedala by som, ktorá je schváliteľná ministerstvom, ale to sú zatiaľ všetko len špekulácie, pretože celá táto výzva
by vlastne mala spĺňať viacero aktivít. Nemôže to byť len jedna, čiže čím viacej aktivít tam bude, tým máme väčšiu šancu uspieť. Hej. A je tam podpora desegregácie výchovy a vzdelávania, to spĺňame. Debariérizácia škôl a školských zariadení, to by sa teda riešilo tým, že samotná telocvičňa a školská jedáleň bude bezbariérová. V rámci telocvične by bola jedna polytechnická učebňa. Materiálne vybavenie a technické zabezpečenie škôl a školských zariadení, to by boli didaktické pomôcky pre deti, ktoré majú špeciálne školské potreby na prvom stupni. Budovanie, modernizácia učební, vrátanie vonkajších, to by bola tá jedna učebňa, ktorá by bola komponovaná v telocvični. A výstavba a rekonštrukcia školských športovísk je ďalšia aktivita. Na tú výstavbu a rekonštrukciu školských športovísk je určená najmenšia suma z celej tejto projektu, teda alokovanej sumy, ktorá je 50 miliónov. Takže v podstate, aj keby sme vyhodili školskú jedáleň a multifunkčné ihrisko, stále najväčšia položka zostáva tá telocvičňa, čiže tak či tak nám môže ten projekt ohroziť. Ale povedali sme si, že je pre nás prioritné vybudovanie telocvične, čiže chcela by som počuť váš názor, či teda pôjdeme do toho, že pôjdeme so všetkými aktivitami, tým pádom máme šancu získať viac bodov a uchádzať sa o túto výzvu, alebo budeme z tohto projektu niečo vyhadzovať. Inak projekt vo štvrtok bol schválený na Rade partnerstva Prešovského samosprávneho kraja, takže tam máme taktiež podporu, že sme od nich získali 2 body na podporu tohto projektu. Len dnes je posledný deň, keď sa to musí podať na ministerstvo. Takže povedzte svoj názor. Tak ja si myslím, že telocvične aj multifunkčné ihrisko dlhodobo chýbajú v našej obci, čiže si myslím, že to je len plus ako prvá vec. Takže za mňa určite poďme do toho, lebo keď sa o to pokúšať nebudeme, tak sa to nikdy nespraví. Tam je navýšenie o 100 000 na viac. No, 240 sme mali. Mali sme 240 a v prípade, že by sme nechali všetky objekty, tak nám treba 394, čiže navrhujem 400 000 rovno, aby sme sa ešte... Ja, ale budeme mať v podstate, ak by sme stále bavíme sa v teoretickej rovine, nevieme, ako uspejeme 50 miliónov alokovaných, čiže či uspejeme, či neuspejeme, to je otázka. V každom prípade projektová dokumentácia nám zostane, čiže ak aj by sme neboli úspešní v tejto výzve, vieme sa potom uchádzať o ďalšie výzvy, či už samostatné, alebo nevieme, ako budú postavené. Ale za mňa telocvičňa a multifunkčné ihrisko, tak ako povedal Miky Husar, dlhodobo chýba a tá budova školskej jedálne alebo teda vydajenie stravy podľa mňa má takisto svoje opodstatnenie, bude tam nejaká zelená strecha a je tu priestor aj na ďalšie stretávanie, či už nejaká zaujímavá činnosť potom pre deti po obede, nejaké krúžky alebo niečo. Ako nie je zlé mať aj takýto objekt, ale viem, že aj keby sme vyhodili obidva objekty, tak tá suma spolufinancovania je 328 000. Tak už 328 000 a 400 000 zase nie je až taký rozdiel pri tých sumách, v ktorých sa pohybujeme, ale nechávam to na vás, preto sme sa tu stretli, aby ste povedali svoj názor. Musíme sa dohodnúť a rozhodnúť spoločne. Povedzte svoje názory, aby sme... Tak na vlastné peniaze to tak či tak nepostavíme. Máme na tú rezervy ešte plus ďalšie. Tak toto je, teraz sa ideme uchádzať o vôbec, aby sme sa do tej výzvy zapojili a predpokladám, realizácia je horizont minimálne 2 rokov, čiže za tie 2 roky sa vieme pripraviť nejakým spôsobom na to, že tých 400 000 musíme mať pripravených v tom prípade. A zase, toto je suma, s ktorou sa budeme uchádzať. Samozrejme, potom viete, že keď bude verejné obstarávanie aj na zhotoviteľa, tie sumy môžu sa hýbať smerom dole, bohužiaľ niekedy aj smerom hore, ale toto sú oficiálne nacenené ceny z Cenkrosu, čiže s týmto musíme rátať. Z tohto vychádza. Tak povedzte asi každý za seba svoj názor, aby sme dali hlasovať, či teda vyhadzujeme niečo, alebo ideme so všetkým, lebo je to rozdiel 80 000.
Jednoznačne. Ak máme na to priestor ešte, že vieme postaviť To je peniaze z prvý nejakých, krok. to je spodielov, ja súhlasím. Každý sa vyjadrí. Ja som za. Za všetky objekty. Áno, keď máme na to čas nejakú roku, tak vieme tie peniaze vlastne dostať z nejakých rezerv, alebo vytvoriť sa vôbec nejaké finančné Povedať si na to, že obec nepostaví za svoje financie žiadne budovy. Ale to hlúpo, že napríklad, keď si tam máme odzúria Británie, alebo neviem čo, to je... Neušetrí nám to tak veľa peňazí a vravím, že najväčšia položka je telocvičňa, ktorú si myslím, že by sme mali prioritne riešiť. Tým, že niečo vyhodíme, jednak stratíme body a jednak nie je to až toľko peňazí, aby to robilo nejaký rozdiel pri tom celom objemu financií. Máme nejaký čas na to, nejaký limit, že vlastne tie peniaze sa dajú do fotky a keď to padne, že áno, to sa... Čiže inžinier Dulovič povedal svoj názor, že dávame hlasovať. Nevyhadzujeme nič? Pani Žisavo? Takže v tom prípade by bol, teda je návrh uznesenia číslo 112 z roku 2023, že obecné zastupiteľstvo v Hranovnici ruší uznesenie číslo 108, to znamená tých schválených 240 000. Dávam hlasovať, kto je za zrušenie tohto uznesenia. Všetci, nikto sa nezdržal. A následne to bude uznesenie číslo 113 z roku 2023. Obecné zastupiteľstvo v Hranovnici schváľuje po A. Zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie projektu modernizácia prevádzky základnej školy v Hranovnici realizovaného v rámci výzvy na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok na rekonštrukciu a modernizáciu základných škôl, kód výzvy PSK MIRI 003 2023 DVEFRR, ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom obce a platným programom rozvoje obce v maximálnej výške 400 000 eur. To znamená, to je rozdiel celkových oprávnených výdavkov projektu a žiadaného nenávratného finančného príspevku v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. A po B, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu obce. Kto je za toto uznesenie? Všetci, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Týmto považujem program dnešného zasadnutia za vyčerpaný. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť. Želám vám pekný deň a úspešný týždeň.